Ja viem, čo je horor, hej? Ja som vyrastal na východe. Sa smejete, hej? Ja som mal akože 6 súrodencov, hej? Z toho 4 sestry, hej? Priateľe, ja som 16 mal pocit, že ja mám menštruáciu, hej? Len do biela, hej? Ja som bol z chudobnej rodiny, to nebolo, že jak vy tu, hej, medlizať, hej? Ja som normálne, že počúvajte, neviem, či viete, akože normálne spoznáte decko chudobné, že má rukavice v zime s tou šnúrkou spojené pod bundou, hej? Hej, lebo vieš, že stratíš, asi skončil, hej? To ti nekúpia nové, jak tu na, hej? Alebo že otvoríš šuflíček a tam ružové, modré, ne? Ja si zavolal otec, vieš, koľko to stálo do piče, hej? Vieš, to bola najčastia otázka, vieš, koľko to stálo, hej? Ja som v 8 poznal všetky maloobchodné ceny textilu, normálne, že... Aby ste mali predstavu, jak ja som bol v riti v detstve. Ja som mal aj ponožky tou šnúrkou spojené, takto, hej? Aby som nestratil, lebo to keď stratíš, tak si v riti, kamarát, hej? A najhoršie bolo, keď sa vám to preplietlo, hej, s tou šnúrkou hore, sa v autobuse chytili a hej. To vám sa smeje, hej. Mňa v detstve byli, priatelia, hej. To nebolo, že Maxinko, čo sa stalo, hej. To bolo, že... Hej. A to bol ten lepší prípad. Ja som mal radšej bitky od mami, lebo otec to bol psychológ, hej. Otec vás ani nebyl, otec povedal, dones mi remeň. Ste videli film Zelená míľa? To bola mojich 6 metrov k tomu vešiaku do piči, hej. Som sa vracal, som opošťaný, hej. S tým remeňom. Mama, tamto si asi mali za sebou hneď, tá sa nestrela, tá čo prišlo pod ruku prvé, hej. Fakt, čokoľvek, hej. Ja sa preto čudujem, keď vidím tie videá z toho islamského štátu, je tam ten sa trasie pod tým, s tým nožom, s nožom do piči, hej. Čiže keď som tam bol, prekvap ma do piče, hej, čo to bude? Čo to bude? Rúra od vysávača, plech od koláčov, hej? Zapoj fantáziu, kurva, hej? Vieš, koľko brusníc sa zmestí do fľaše Fernetu? To nikdy nezistíš, kým neotvoríš nový Fernet Stock Cranberry. A život máš ťavu. Vlastne dve.